prišli sme z medikopter 301 raz Geisen. Po vrtuľníku. To bol. Na budúci rok ideme na vrtuľníkový, čisto vrtuľníkový výlet. Žiadne serpentíny, takže to bolo super, nebolo mi zle. Je to dobre, budem chodiť každý deň takto. Pekná jazda, pekné letušky, z vrtuľníka rovno do krčmy samozrejme. Na pánov? Na pánov, je 10 hodín, dve Alpy, stredisko dve Alpy.